dňa. Dneska vás vítam u druhého dielu z Minecraft Hardcore série. Ideme hrať. Už to napájame. Koľko to bude trvať. Dúfam, že to tam zase nebude také bledé. Tam zase bude také bledé, úplne svieti, tak ja nechápem. No. Už to tu tak moc bledé není, aspoň ja to tak vidím. Double bridge. No, ja pôjdem asi sem. Asi zabudím na to. Ideme do postele. Tak ideme asi von. Poďme naťažiť niečo. No. Bro, on má železné veci, ale nie je tento zombík, ale skeleton. Áno, ja sa vám takto pozriem, dobre. Skoro zomrel, skoro som ho zabil, podľa mňa má málo. Keďže to nie je ten zombík, taký mŕtvý. Ja mám nápad, on ale nehorí. On ale nevie horieť. Kde je? On zmizol. Nie tu bol, však on tu není. Prečo tu není? No to je jedno. Pam. Lenže ja musím ísť aj tak na druhú stranu. Semkaj. Zemrej. Ten skeleton sa vyparil, ten skeleton. Či bude tu niekde? Sa vyparil. On neexistuje. Už. Ja som ho ani nezabil. Také dobré veci z neho mali byť. Tak to je jedno.
Tu nič není nikde, proste to neexistuje nič. Tu nič není. Tu nikde nič, proste žiadny iron. Nejaký iron je, alebo niečo má. Tu ale tu proste nič není. Lapis. Aká môže byť šanca na lapis? Proste lapis, tak nič ne. Jasne, že lapis tu bude, ale nič iné to nebude. Ha. Neviem. A ja si ešte nedám nič. Neskôr tiež. How I might it matter. Ja. Mama, ja sa z toho teším, ale no môžem vybrať, vieš. Toto vybrať, to je zalepené z lapidlota. Aj tak sápava všetko tam prilepili. Aj tak sápava. No aby som to vedela sa nalepiť naspäť. Takže ideme na to. Tu nič není. Nič. No tak ja sa vám ozvem, keď nájdem nejaké železo. No dobré, tak žiadne železo, nikde nič, proste neexistuje železo, neexistuje. Sme sa dozvedeli, že neexistuje, proste tu nič není. Ja idem na pole, ja idem hore. Nejaké schody by sa pohodili. Aj. Ježiš. Dobre, už iba túto...
Vezme tu. Dám si sem veci. A ja by som ukončil žiadne železo, milión kameňa, milión všetkého, ale proste nič. Ešte si vykraftím asi, ako vždy, čestu. To je najlepšia vec. Čestka. Len toto musím zničiť. A toto si nechám, toto tam dám, toto tam dám, to nepotrebujem, aj toto. Aj toto. Toto si dám sem. A toto si dám sem. A idem to vypiecť. Ja to vypečem. To bude najlepšie, keď to vypečem. Noc. Ideme spať. Už je noc, tak sa vyspím. A idem na to. Tak chvíľku počkáte. A to by som to ukončil. No, tak druhá séria skončila presne takto, s takýmito vecami. Potom ešte s takýmito vecami a v druhé mám ešte iné veci. Tak zatiaľ čus.